Ako vznikol sviatok svätého Valentína? Kto to bol svätý Valentín? Prečo sa nesmeli vojaci ženiť? Kde sa neslaví? Aké sú rozdiely medzi slávením sviatkov v rôznych krajinách? Je tu kňaz, ktorý zobášil zaľúbených pár. I nemohli by ísť potom do služby. Pár nechcel, že by i sa svašili, lebo by i vojaci potom nešli do služby, ale by ich to rozrušilo. V Japonsku dávajú dievčatá chlapcom mliečne čokolády a potom 14. marca chlapci im dávajú bielu čokoládu.